Gran Alacant, pekný radový domček s nádhernými výhľadmi na more, v krásnej tichej urbanizácii, kde máme slepú ulicu s bezproblémovým parkovaním. Takže tu máme prvú krásnu slnečnú terasu, kde celý rok svieti slniečko, hlavne v zime, čo je strašne dôležité. Za týmito dverami máme trastero, tu máme zadnú terasu, ktorá má takisto výhľad na more. Domček má dve kúpeľne, spálne. Začali sme z vrchu, lebo má nádherné výhľady. Tu máme hlavnú spálňu s obrovským šatníkom. Zo spálne je samozrejme teraska, opäť s nádherným výhľadom. Spálňa je dosť veľká. Kúpeľňu s vaňou vo veľmi dobrom stave. Tu máme spálňu číslo 2, opäť so šatníkom. Je ďalšia kúpeľňa pre hostí. Kuchyňa je kompletne zariadená, vo veľmi dobrom stave. Zadnú terasu pre kuchyňu, z ktorej sa dá spraviť práčovňa, sušiareň, dá sa to prestrešiť. Ktorá je dosť veľká a mačičku. A tu máme hlavnú terasu, ktorá je priamo z obývačky a z kuchyne. Cena domu je 259 000 vo veľmi tichej, krásnej zóne a urbanizácii. Krásny bazén. Máme trávičku, slnečníky, odtiaľ to máme takýto nádherný výhľad na more. Parčík, veľmi kľudná zóna s nádherným výhľadom.